Toto nás nesmie rozdeliť. Znamená to všetko alebo nič. Ani láska a priateľstvo sa nezaobídu bez pravidiel. Neviem ti odpustiť, opúšťam ťa. Tu máš kľúč. Pokiaľ jej účastníci nepochádzajú z rovnakých sociálnych pomerov. Ty žiješ v úplne inom svete. Urobil som chybu? Nie! Charles! Som povinný sa spýtať, kto je ten zvodca. Kto je zvodca? Zahrávaš sa s niečím veľmi vážnym. Nezmeškajte záverečnú časť britského seriálu na motívy románu Edwarda Morgana Forstra. Rodinné sídlo. V premiére v piatok o 20:10 na Dvojke.